Odporúčam určite každému, kto chce investovať do budúcnosti akýmkoľvek spôsobom, ušetriť nemalé prostriedky na energiách, aby sa určite rozhodol pre solárnu energiu. Moje meno je Patrik a s manželkou sme sa rozhodli pre inštaláciu fotovoltickej elektrárne pre náš rodinný domček. Máme fotovoltický systém o výkone 10 kW peak s batériou 10 kW. Už teraz sme približne 80% energeticky nezávislí a tým pádom sme si výrazne znížili náklady našej domácnosti. Viem s kľudom povedať, že investícia do solárneho systému bola pre nás správne rozhodnutie a dodatočnou výhrou je jednoducho nezávislosť. Moja motivácia spočívala v podstate v troch dôvodoch. Za prvé, nakoľko máme malé deti, spotreba za elektrickú energiu čoraz viac stúpa. Za druhé, zvýšenie hodnoty nehnuteľností a za tretie, síce aktuálne máme ceny zastropované, ale od roku 2025 bohužiaľ nikto nevie, ani politici, čo bude s energiami ďalej. Mal som viacero cenových ponúk, ale táto ma naozaj oslovila. V porovnaní s konkurenciou bola cena nižšia pri vyššej účinnosti. Vyplnil som kontaktný formulár, ozvali sa mi už na druhý deň a obhliadku prišli zrealizovať do konca týždňa. Bolo to naozaj veľmi rýchle. Všetky týkajúce sa pripojenia k distribučnej sieti zabezpečila firma. O celý proces bolo super postarané, takže vynikajúca služba od A po Z. Okrem ceny bola pre mňa veľmi dôležitá aj kvalita prevedenia práce a servis, nakoľko bohužiaľ nemám žiadne skúsenosti z tejto oblasti, takže vynikajúca si a musel som sa na nich spoľahnúť. Môžem týchto ľudí určite odporúčiť, nakoľko mali veľmi profesionálny prístup, slušné správanie od poradenstva až po samotnú inštaláciu. Odporúčil by som určite každému, kto vlastní nehnuteľnosť alebo má na to priestor, aby sa obrátil na odborníka. Aj keď nemáte ešte o fotovoltike veľa informácií, obráťte sa na Solaras, ktorí vám poskytnú profesionálne poradenstvo a nebudú sa vám snažiť za každých okolností niečo predať.